aby som sa zabavil. Čiže to je jediné, že? Však na hudbu, na ľudí. Tak pre nás to je taká akože viac menej tradícia, tento rok to je tretí rok. A je to také, že celý rok sme v škole na vysokej atede, takže to je taký čas, že strávime spolu, zabavíme sa a super hudba. Čisto teoreticky je to taký fajn vibe, okolo aj tí ľudia sa tu dá dobre užiť si to medzi nimi, takže by som povedala, že sa tu aj so skupinkou dá tak fajne stretnúť po roku. Kvôli zábave a kvôli felakom, však to je úplne jasné. Prišiel som na Grail, lebo už som tu 6. rok a pohodu zrušili skorej, tak som si musel nahradiť pohodu grejpom, bohužiaľ. Zabaviť sa a pozrieť kamošov a opiť sa. Oslaviť narodeniny. No, ja tu chodím už 9 rokov, takže už som tu fakt 9. krát. A neviem, ja tu mám strašne rada atmosféru, chodia tu všetci moji kamaráti. A áno, tak na chvíľku zabudneš na tú realitu a je to veľmi príjemné tu, ne? Ďakujem. Ja by som sa priklonila k mojej mladšej verzii svojej kamarátky, že takisto chodím tu 9 rokov a je to taký spôsob oslovenia sa od tej reality, aká je v dnešnej živote. Takže. A hovorím, organizácia, koncerty, skupiny sú úplne pecka. Takže preto Grey. Za mňa. Dobre, prečo si prišiel na Grey? A akože atmosféra letná. Asi všetko. Chýba tu morská sol, ale tak. Pretože ma zaujal výber kapiel. Lebo už som tu asi 6. rok a stretávam sa tu s kamarátmi, takže je to pre mňa taká podsta ísť sem a stretnúť sa s mojimi najbližšími. Už som tu 3. rok a je to tu super, takže som tu. Tak turisticky, na všetko. To znamená? Všetko tu mám, akože teplé veci, do dažďa veci, krátke veci, také všetko. No my sme sa spoliehali na to, že bude pekne, lebo však sme tu boli vlastne už tretí krát a predtým každý rok na tom grepe pršalo. A ako sme prišli my, tak vždy vidie slniečko, tak sme sa dohodli, že proste bude pekne a tak je pekne. Takže sme nepripravovali. Áno, presne tak. No, netreba pláštinky. Netreba. Vôbec nie. Ja som spolila, že keď začne pršať, tak pôjdem domov. Alebo do auta sa schovám a pôjdem domov potom. A kde je domov? Do Martina, samozrejme. Na počasie vôbec nemám ani stan. Idem tu tak, že niečo nájdem, hádam. Pozreli sme si počasie, dneska má byť slnečno a bez vetrie. Zabudli sme si okuliare doma. Tak snaď to nejako prežijeme bez nich. No, tento rok to vyzerá celkom fajn. Ja už som tu bola veľakrát, keď sa grape celý zrušil, pretože boli búrky a tak, čiže ja už som pripravená na všetko. A tak si myslím, že tento rok tu bude fajn, ale dúfam, že žiadne vyplavené stany, ako to bolo pred 5-6 rokmi. Ale hej, máme, myslím si, že sme pripravené. Máme, hlavne na počasie. Ja už len poviem deto na miesto mojej kolegyne, lebo keďže chodíme rovnaký počet rokov, vieme, aké je počasie, vieme, čo sa stalo aj tento rok na pohode. Takže sme pripravení na všetko a rátame so všetkým. Tak mám oblečenie na sebe a to je asi že všetko, čo mám voči počasiu. Takže nie. Sledujem predpoveď počasia a myslím si, že by malo byť najmä slnečno. Tentokrát neboli hlásené žiadne burky, takže dúfam, že áno. Keď som videl, že čo sa dialo na pohode, tak som si zobral prší plášť. To je jediná vec, ktorá ma tu chráni, ale inak som sa asi nepripravil. Trošku. Čakala som, že bude teplo, takže som sa snažila zobrať SPF-ku a tak. Super. Docela to poznám z minulého roka, sa to nezmenilo, takže áno, viem. Moc nie, ale však to mám v telefóne, je to tu všade, takže stačí. Dobre. Jasné, akože máme aj auto, keby náhodou, ale samozrejme plán to je... Všetko bezpečie... sme si pozreli babke. Áno, bezpečie je prvoradé. Nie, pretože ho už poznám, už tu chodím 4. rok a úplne viem, že kde čo sa nachádza. Jediné nové, čo tu je glo a tam sa chystám proste, tam budú úplne kalby, proste tam budem, varená pečená. To čo je? Nie, akože line-upy a také svarenky? Vieš čo, mám napísané, kde chcem ísť a čo chcem robiť, ale to je tak všetko, ale že kde to je a tak to je, to si vôbec nenaplanoval. Áno. Tak troška. Ja áno. Ja len tak trocha. Áno, ja mám aj aplikáciu, aj fyzickú mapku.
A viem, že Grape pridával aj unikové východy v prípade emergency, takže to máme tiež naštudované. A to som si neštudovala iba ja, ale to som si všimla, že fakt študujú všetci moji kamaráti a všetci sú, hlavne po tej pohode, no myslím si, že okrem iného, ale myslím, že je to tu organizačne dosť dobre spravené, že ľudia vedia, čo kde je, takže... A už som tu bol pred 2 rokmi, tak nejak akože asi... Ak sa to nejak moc nezmenilo extra, tak nie, ale skôr to tu chcem prehľadať. Trošku, hej, celkom to tu už poznám, takže viem sa orientovať, kde čo je, ale hej, pozerali sme si, kde čo je.